Čaute, ja už vás zdravím, dneska je už nedeľa, ďalší deň, mňa dneska čaká opäť festival Love Stream. Dneska je teda hlavný headliner Imagine Dragons, ktorí sú až o 10. teda večer, ale celkom ma zaujíma aj to povedie. Na to by som ešte relatívne, akože nie sú to úplne, že moji obľúbení speváci, ale poznám od nich nejaké pesničky, tak si myslím, že by to mohlo byť zaujímavé, takže chcem ísť už na poobedný program. Čo sa týka počasia, také brutálne teplo, úplne, že praží slnko, takže dúfam, že tam niekde neodkvícnem. Ja už som si umýla vlasy, preto vyzerám tak mokro, pretože od zajtra, to je pondelok, útorok, až do noci máme vypnutú teplú vodu, tak som si povedala, že si musím umyť aspoň hlavu, aj keď si myslím, že po dnešku to bude úplne zbytočné, pretože jak praží slnko, tak budem aj tak celá spocená. A ja dúfam, že ešte dneska v noci pôjde. Zajtra od 7 by mali vypnúť teplú vodu, len občas mám taký pocit, že ju vypnú skorej. A takisto, keď ju majú zapnúť, tak občas ju zapnú skôr a niekedy ju zapnú neskôr, takže nechcem sa na to úplne fixovať. Že som sa pre istotu umýla už teraz vopred. Ak ešte dneska prídem, podľa mňa tak na nejakej druhej domov, tak sa ešte pokúsim sa aspoň trošku že umyť, lebo budem podľa mňa spotená a uvidím, či pôjde ešte o takomto čase teplá voda, takže chcem sa byť predpripravená. No a ja sa ešte chcem teraz vlastne po obede, teraz bude 11 hodín, stretnúť s mojim kamarátom a jeho mamou u nich doma, pretože oni vlastne bývajú hneď vedľa Love Streamu, vlastne v starom letisku. Oni tam majú dom, takže majú koncerty úplne zadarmo. A celkom ma zaujímalo, že ak je to tam počuť, takže sa stretávame, ale nie z tohto dôvodu, z toho dôvodu, že by som si od kamarátovej mamy chcela požičať kufor. Ja som od nej mala kufor aj do Paríža, taký obrovitánsky, ale chcela som sa aj opýtať, či nemá nejaký stredný, pretože ja mám iba ten malý. A do toho si myslím, že sa asi nenarvem. Chcela by som nejaký stred, takže dneska si to tam idem u nej obzrieť, zároveň sa stretávam teda s jej synom, s mojim kamarátom. Chvíľku pokecáme, no a potom ja idem o 3. začína Celeste Buckingham a na to by som teda chcela ísť, takže od nich je to nejakých 20 minút pešo. A dneska ide ešte na festival aj moja kamarátka s inou jej kamarátkou. Nedohodli sme sa, že by sme sa stretli. Uvidím, možno večer si ju vyhľadám, ale keďže niektorá z nich asi veľmi presne nevie, že na čo chce ísť po obede, ja som doteraz netušila, že na čo vlastne chcem ísť, lebo vlastne som nemala aj na toto stretnutie s mojím kamarátom a s jeho mamou, to som si tam nejak ako keby pridala, tak sme sa nedohadovali, takže možno večer sa ešte stretneme a keď tak si koncert sa užijem sama, takže nie som až taký veľký fanúšik, že by som musela ísť do prvej rady a za ďalšie som teda mala pocit, to je pointa, čo tu furt hovorím, že majú strašne dobre spravené obrazovky, fakt, že obrovitánske, takže vy fakt, že z veľkej diaľky vidíte, čo je teda akože normálne, lebo však to na koncertoch býva. A mám pocit, že je strašne dobré proste vidieť a spravené, takže nepotrebujem byť úplne, že pod pódium. Mám pocit, že som si to fakt, že lepšie užila aj toho DJ-a, na ktorom som bola ako keby vzadu. Ale mal som z toho lepší pocit, lebo tam púšťal tie ohne a bolo to tak akože cool a tak mi to veľa vecí vyhovovalo, než keď som bola úplne že nejakom v tom 10. rade pod pódium. Akože to bolo cool, ale na to by som sa tlačila asi fakt, kebyže tam nejaký môj obľúbený interpret a Imagine Dragons mám rada, ale nie som nejaká ich extra proste fanúšička, takže zostávam dneska vzadu, takže sa veľmi ani nebudem musieť prebojovávať na miesto. To sú dnešné plány, ja si idem ešte rýchlo dosušiť vlasy, lebo už by som mala pomaly odchádzať z domu, pretože budem hodinu sa trepať z Bratislavy do Bratislavy. No a idem teda na to stretnúť s kamarátom, uvidím, kde sa ohlasím, ale predpokladám, že sa vidíme asi na koncerte. Je 12 hodín, ja vyrážam, toto je môj outfit, zobrala som si tieto šaty, zobrala som si tenisky, keď to nie je môj štýl, ale keďže idem na pole, tak sa mi budú hodiť. Mám zase takýto malý batôštek, zobrala som si aj prsteň a prosím pekne zapamätajte si ma takúto peknú, pretože už budem hnusná a spotená. Je 2:30, ja odchádzam z návštevy, mám to asi 20 minút pešo, pretože som bola vlastne pri tom starom letisku s kamarátom, takže teraz tam idem a za pol hodinu by mala vystupovať Celeste Buckingham, takže na ňu idem. Vlastne už vidím areál hneď odtiaľto. A sem vlastne idem, už len jedno pole a som na festivale. A na návšteve som mala aj dobrý jedálenský základ, mala som rezeň so šalátom a ešte aj dezert a ešte aj kolu. Takže som teraz taká, že najedená, pretože doma som vôbec nič nejedla, tak som rada, že aspoň na jedle teraz ušetrím. No ale hlavne si sem pôjdem asi kúpiť vodu, pretože je nenormálne teplo a dusno. A čo som vlastne bola pred 2 dňami, tak majú tam nejaké stánky pokryté strechou, ale až tak veľa tam toho není sa nikde pred slnkom schovať. Ale fakt som rada, že neprší, takže to počasie vyšlo perfektne a hovorím si, že radšej hit ako dážď a zima. 35 minút som išla po slnku, som úplne hotová. Už som ani nestihla začiatok Celeste Buckingham, je asi
3:10, ale tretí začínala, takže idem rýchlo k stageu, nech si ju užijem. A všade je slnko, takže neviem, koľko tu vydržím. To ešte bude dlho trvať, kým sa slnko otočí a nebude tu pražiť. Fajn fúka, ale mŕte teplo a teraz som sa začali už tak silnú hudbu, tak som musela odísť. Idem sa teda ešte pozrieť do tej časti, kde som minule nebola, že tu vlastne zastánky sú. No a idem si nájsť nejaký dobrý spot, lebo celé za chvíľku bude končiť a nechcem byť pod stageom, ale tam je normálne teplo, takže si hľadám nejaký chladoček, kde uvidím aj na stage a zároveň budem v chladku. Veľmi dlho takú vrstvu potu, ako mám teraz. We're very happy to be here in your beautiful country. It's been 10 years since I had my last gig, so thank you for having us at the Love Stream Festival. Thank you!
Speaking of throwback, we're gonna play you a very old song. Maybe some of you people remember this one. Here it goes. You know what I mean? Out in the fields, farmers grew bread. Fell in love with the baby, fell in love with the rise. Eating life, eating the rotten apples. Fighting through the jungle before the rivals. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? Now comes the guitar battle. In the red corner, all the way from Ecuador, you people here, make some noise for Carlos Garcia. In the blue corner, all the way from Austria, you people, make some noise for your man, Christian Heidelbaum. Reflection fading in and out, lately it's been getting you down. Oh love, when the river runs dry, it's hard to see through blurry eyes. So let me love you just the way you are. You come in the light, come in the light. Beauty's gonna wipe the fear away. I see wonders, wonders in the road. There's under, underneath the dirt. In my days I've spent life on the road. They're called like love this and love that and love this, but there really is a love stream here in Bratislava. I just want to say thank you for all that love. Konečne začína zapadať slnko, takže nie až taká zima. A kúpila som si na pitný režim rovno 2 a idem si to niekde vypiť a vyčilovať, lebo som nejaká spocená. My vám zahráme najprv niečo teda z tej našej tvorby a volá sa to, že Organická kráska. Našiel som si nedávno moju novú lásku, našiel som si pôvodnú organickú krásku. Nemáte tlieskajúce ruky nad sebou. Nemáte tlieskajúce ruky nad sebou. Bratislava, Austria, 2023, tlieskaj stále, hej!
sa idem najesť, aby som bola pripravená na koncert. štvrť na jednu, jedem na zastávku a veľmi dúfam, že sa dostanem domov v pohode, tak ako v piatok. Sú 2 hodiny
hodiny ráno, ja konečne dorážam domov, som unavená. Ja smrdím jak kus hnoja. Ja nechápem, jak to, že okolo mňa ľudia tak pekne voňali a ja smrdím. Fuj. Asi robím niekde chybu. Chcela by som vám rýchlo povedať moje dojmy z dneskajška, ale za 5 hodín by mali uzatvárať teplú vodu na 2 dní a by som sa rada ešte teraz rýchlo aspoň osprchovala, lebo vlastne som si dneska umývala, aj keď podľa mňa úplne na nič, lebo sú úplne hnusné, prepotené, takže rozmýšľam, že rýchlo skočím do sprchy, kým to ešte stíham a dúfam, že tú teplú vodu nevypli skorej, pretože písali, že zajtra, respektíve dneska od 7, teraz sú 2 hodiny, takže dúfam, že potečie, takže rýchlo sa na to idem pozrieť, idem sa osprchovať a potom si povieme recenziu z dnešného dňa. Práve sa vyzlíkam a z môjho dnešného zbesilého skákania mi praskla až ponožka. Náramky pred kúpaním odstránené. Tento vyhadzujem, tento som ani neaktivovala a z tohto si ešte vypýtam peniaze späť. Mala by som tam mať asi okolo nejakých 3 alebo 4 eur a to spravím cez aplikáciu. A napíšte mi do komentárov, či ste tí typy, ktoré si nechávajú toto na pamiatku alebo to vyhadzujú, pretože som to kedysi robila, dokonca som nechávala náramky aj vstupenky a už som to potom musela povyhadzovať, lebo už som z toho mala, že bordel a nebolo mi to na nič. A vždycky mi to trošku ľúto ako keby vyhodiť, ale reálne to nemám na čo iné použiť, takže ide to do koša až na tento náramok, až pokým mi nevrátia moje peniaze späť. Viac menej si myslím, že dosť záberov ste asi videli. Ja som vlastne z tej návštevy kamaráta išla pešo na ten festival a myslela som si, že ešte po obede sa tam raz za kamarátom otočím, ale nakoniec sa tak nestalo, pretože tá cesta trvala asi 35 minút. Ja som išla v kuse po slnku, nemala som so sebou žiadne pitie a nebolo to veľmi dobré, tak som sa rozhodla potom, že asi to už nebudem druhýkrát absolvovať a v podstate nebolo treba, pretože som sa tam fakt že zabavila. Pri vstupe som tiež dlho nečakala tak ako piatok, ani mi veľmi nekontrolovali tašku, iba do nej nazreli, ale tak nič som tam neprepašovávala, takže nemali ani čo vyhodiť. No išla som sa vlastne pozrieť do tej zadnej časti, kde som vlastne v piatok nebola, tam som objavila stage fan radia asi, ja neviem doteraz, ktorý bol stage fan radia, každopádne bol pod takými Red Bullovými veľkými stanmi. Bolo to fajn, pretože brutálne pieklo a myslela som si, že to dám na tom slnku, ale nedávala som to na tom slnku, takže som si kúpila pitie a myslela som si, že sa tam pôjdem schovať pod ten stand, pretože ešte chystali ďalšiu skupinu, pretože ja som prešla rovno na Celeste Buckingham, tu som si užila a potom bola myslím, že pol hodinu alebo čo bolo proste pauza a mala som dosť toho slnka, tak som tam išla. Tam to chystali tiež na nejakú disco, ale bolo tam strašne dusno, akože brutálne. Ja som tam bola, že 3 minúty a zo mňa úplne proste tieklo strašne, proste všetci boli úplne jak v saune, čiže bola som v chladku, ale zároveň to bolo strašne teplo tam bolo, takže som nevedela už, čo mám od dobroty robiť, tak som zase vyšla von a snažila som sa nájsť niekde nejaký tieň z niečoho, ale v podstate všetko bolo obsadené. Až potom som našla v strede taký umelecký stan, kde sa robila taká diskusia s nejakou autorkou, tak tam som chvíľku bola, pretože ten stan bol maličký, si tam bolo málo miesta, alebo ako keby otvorený, takže nám prefúkovalo, dokonca som si stihla uchmatnúť aj stoličku, takže som si aj sadla, takže takto som to nejak menila, potom som išla sa na spevákov, v podstate som trávila dosť veľa času v tom malinkom stane, vždycky v tých prípravách, kedy oni chystali toho speváka, dokonca na jednom, čo ma až tak veľmi nezaujímal, som bola aj vnútri v tom stane, aby ja som si to tak ako keby z diaľky kamerovala, pretože som jednoducho nevládala byť na tom slnku, ako bolo to dosť náročné. Čo ma prekvapuje, tak som vôbec nebola hladná, takže jedlo som vôbec neriešila. Čo som riešila ešte bolo to, že som asi 15 minút čakala na pitnú vodu, jak som vypila tú kúpenú Coca-Colu, tak hovorím, že vyskúšam si načapovať vodu. Som rada, že tie tanky na vodu fungovali, pretože som tomu neverila, že tam bude ešte toľko vody, pretože fakt tá rada bola veľká, ale našťastie dá fungovať, tak som si načapovala a potom asi 1,5 hodiny pred Imagine Dragons som sa rozhodla, že idem sa vycikať, idem sa najesť a že potom sa idem pomaličky k stageu a že aspoň tak nejak z diaľky si pozriem. Nechcela som ísť úplne k pódiu, pretože som vedela, že sa tam proste budú ľudia tlačiť a ja síce mám rada Imagine Dragons, ale nie som nejaká ich úplne, že fanúšička, to som vám už hovorila, takže mi stačilo to vidieť z diaľky, pretože tie obrazovky veľké boli úplne, že super, ako kameru tam na stage chválim, fakt
dávali také detailne zábery, že som mal pocit, že stojím vedľa neho. Lenže dneska tým, že asi Imagine Dragons je naozaj obľúbené na Slovensku, tak bolo strašne veľa ľudí. Čakala som to, že ešte horšie, akože bola som nachystaná na to, že ma budú dneska ľudia fakt že štvať. Až také hrozné to nebolo, ale už sa teda začali vytvárať všade rady. Nielen na tú vodu, kde som čakala 15 minút, potom som ešte aj druhýkrát si išla nabrať vodu, tam som strávila asi ďalších 15 minút. Na vecka som čakala asi 15 alebo 20 minút, to bolo, že dosť akože, a tam boli teda rady, asi 8 radov tam bolo a strašne pomaličky to išlo. Vlastne z vecka som si povedala, že si pôjdem kúpiť nejaké občerstvenie. Pozerala som si to tam v rýchlosti, ale viac menej som zase chcela mať hranolky, ktoré som mala v piatok, pretože to bolo také najrýchlejšie jedlo, ktoré ma zasytilo. Lenže tie rady boli neuveriteľné všade. Všetko bolo proste strašne veľa ľudí tam stálo v radoch a vôbec sa tie rady nehýbali. Ja som na hranolky stála ľudia 40 minút a pohla som sa do polky radu. Takže keď bolo, že 9:30 a o 10:00 mali vystupovať Imagine Dragons, tak som sa otočila a vypadla z tej rady. Inak som nejedla nič od toho obeda, ktoré som mala na návšteve. Inak vďaka Bohu, že som sa tam aspoň najedla, pretože doma som nič nejedla a vlastne celé pobedie asi z toho, že bolo také teplo, tak mi ani nechutilo, ale už potom na večer si hovorím, že aspoň niečo do seba daj, lebo odkvicne proste, že som neviem koľko hodín nejedla. No ale teda keďže to časovo vôbec nevychádzalo, ja som zase nechcela stať úplne proste, že vzadu na tom koncerte, že nič nebudem vidieť, tak som z tej rady odišla, že mala som ešte kúpenú jednu Coca-Colu, tak som si povedala, že keby náhodou, tak tam je cukor, tak si z toho trochu odpijem. Takže som si išla obsadiť miesto. Našťastie išli predo mnou asi 3 baby, ktoré sa bortili úplne dopredu, tak hovorím, že idem za nimi, že sa niekde prešmyknem kade tade. No celkom fajn sme sa začali prešmykávať, len už potom sa začali strašne do boku a už som mala pocit, že síce som bližšie k stageu, ale strašne ako keby šikmo, čiže som nevidela poradne na tie veľké obrazovky a chcela som vám spraviť aspoň nejaké video a tým, že môj mobil nie je úplne úžasný, tak na diaľku síce by som vedela nakamerovať ako keby ten stage, mali tam aj také molo do publika, ale tie obrazovky sú predsa len lepšie, takže som sa tam nejak zastavila. Mala som pocit, že toto není proste dobré, tak som sa otočila, išla som naspäť, že pôjdem dozadu, že pôjdem k tomu veľkému kolotoču a vlastne pred ním bola ešte taká veľká obrazovka, ktorá bola vlastne chrbtom k osvetľovačom a kameramanom a vlastne pred nimi bol ten veľký stage a tie obrazovky. Tak som si povedala, že pôjdem na tú zadnú obrazovku, že stačí mi to tak nejak z diaľky. Som sa tam nejako nevedela dobre dopracovať, tak som zostala ako keby ešte ďalej na okraji a už som bola, že úplne mimo. Ešte som mala vlastne pred sebou taký stĺp, čo mal na sebe reproduktory, takže keby som robila nejaké zábery, tak v strede záberu by som mala akurát ten stĺp, tak hovorím, že nie, musíme sa dostať ešte k tomu stredu. Tak som sa ešte prepchala. A našťastie som sa prepchala akože celkom fajn. Prepchala som sa aj cez takého vysokého chalana, ktorý akože... je to tak, akože ja viem, že oni za to nemôžu, len to je také, že konečne si nájdete dobré miesto a potom bam, je pred vami 2-metrový muž, akože prečo? Tak potom som sa ešte cez neho nejako prepchala, tak našťastie, tak som akože videla, ale v podstate som bola spokojná, ako takto mi to stačilo, nebola som ani v úplne nejaké akože tlačenici, dokonca som cítila zase tú úžasnú klimatizáciu, ja nechápem, odkiaľ to išlo, proste odkiaľ išiel ten chladný vzduch, ja som sa proste pozerala, okolo mňa nič nebolo, ja neviem, aké obrovitánske silné ventilátory museli byť kde dané, že nás to proste dobre ofúkovalo, tak to som bola strašne rada, ale nebolo to, že na nevydržanie, takže tam som už potom zostala, bolo to fajn, videla som, vlastne celkovo tie pobedné koncerty boli veľmi fajné, som bola prekvapená vlastne zo všetkých tých spevákov, čo som videla, že dosť veľa ich songov som naozaj poznala. Som myslela, že síce ich poznám nejaké 2-3 pesničky, ale že väčšinu nebudem poznať, ale v podstate som poznala fakt, že asi 90% z ich koncertov, takže to som rada, že hrali fakt také známe skladby, takže som sa fakt, že zabavila. Imagine Dragons hrali 1,5 hodiny, čo je úplne že perfektné. Akože ja stále neviem uveriť, že ten lístok stal tak strašne málo na to, že tí interpreti mali naozaj že hodinové koncerty a vlastne títo headlinery mali 1,5 hodiny, takže to bolo úplne že perfektné. Imagine Dragons mali asi v každej jednej skladbe pušťali konfety. Možno, že v 3 skladbách, ja neviem, vymyslím si, z 10 nepúšťali.
Bolo to super, len som teda bola mimo konfiet, ináč by som si to strašne užila. Som ráda, že na The Killers sa mi podarilo ísť fakt, že blízko a tam tí konfety na mňa padali, pretože to bol môj koncertný sen zažiť, aby na mňa padali tieto konfety, tak som bola rada, že v piatok som si to užila dokonca až 3-krát. A na tomto som tak akože zavidela tým ľuďom, čo boli vpredu, že proste tento to dával, ja neviem ináč, koľko on konfiet si musí proste kupovať, keď toľko veľa vystreluje, ako fakt nechápem. Bolo tam dosť strašne veľa akože, a ešte sa mi páčilo, že vlastne ak to vystrelilo, tak jak skončila pesnička, tak zrazu tam nabehli takí dvaja chalankovia s takými vysavačmi a rýchlo začali upratovať to pódium predĺžené, tak sa na nich vždycky vlastne smiali, lebo ak skončila, tak všetko to tam začalo lietať, aby sa na tom asi nešmyklo, lebo to je v takom šmiklavom materiáli, tak mu to rýchlo uvoľnili cestu na to pódium, ale bolo to veľmi vtipné. Ale za to efektné. A po koncerte som si išla rýchlo kúpiť občerstvenie, pretože som sa bála tej cesty naspäť, že koľko mi to bude trvať. Takže už občerstvenie bolo rýchlejšie, tie hranolky, kam som chcela ísť, tie už boli zavreté, pretože niekto vlastne hovoril, že som tam pokazila fritéza jedna, preto to išlo aj tak pomaly, aj keď som mala pocit, že v každom jednom stánku to ide strašne pomaly, že je úplne jedno, kam by som išla, jednoducho všade sa čakali dlhé rady, takže som si vybrala wafle, tie mi prišli ešte také najľahšie, lebo tam boli rôzne burgery a na ďalšie hranolky sa stali už dlhší rad, takže to som sa už nechcela zdržiavať, tak som si povedala, že rýchlo vybavím jedenie, aby som neodpadla na ceste a rýchlo vybavím vecko, tam som bola, že hneď tam už neboli žiadne rady, pretože už ľudia odchádzali. No a potom som sa vydala na zastávku. No a čo sa týka dopravy, tak teraz to bolo trošku horšie, pretože ja som išla na tú zastávku, kde som bola aj v piatok, pretože som vedela, že odtiaľ ide mi autobus na Zlaté Piesky, odtiaľ električka na hlavnú stanicu a už odtiaľ sa nejakým spôsobom rýchlejšie dopravím domov. Bola tam nejaká brutálna zápcha, akože niečo sa tam stalo, ja neviem, niekto povedal, že vraj tam boli ľudia na ceste, ale auta sa nevedeli ako keby pohnúť, tak ja neviem, kadiaľ tí ľudia išli, ako fakt neviem. A potom vlastne prišiel nejaký dispečer, ktorý zalarmoval až policajtov, aby uvoľnili tú cestu, pretože sme tam reálne čakali asi pol hodinu na ten autobus. Nejako prišiel dispečer a povedal, že máme pre vás nachystaných 10 autobusov, ale že niečo sa tam stalo. My sme ten autobus reálne aj videli, neviem koľko, 300-400 metrov pred nami, ale nevedel sa tam jednoducho dostať, tak našťastie ten dispečer zvolal policajtov a tí to proste pouvoľňovali tú cestu. Neviem, ak sa im to inak ako podarilo, ale nejako sa im to podarilo. Takže po pol hodine konečne prišiel autobus. Potom som rýchlo vyskočila na Zlatých Pieskoch, akurát mi ušla električka pred nosom, ale že hneď za minútu išla ďalšia, takže sme sa zase všetci vopchali do električky. No a na hlavnej stanici mi ušiel asi pred nosom autobus. Ja si myslím, že odišiel skorej zo zastávky, pretože som tam ešte s nejakými ľuďmi bežala, lebo som počula, že to ešte stíhame a som ho tiež nevidela odísť ten nočák, ale jednoducho odišiel. Takže som išla klasicky zase taxikom, ktorý bol tiež zaneprázdnený, takže ešte na taxík som čakala asi nejakých 10 minút, kým sa mi podarilo nejaký Bolt vôbec chytiť, pretože všetko bolo jednoducho vybukované. Každopádne konečne som doma, osprchovaná, teplá voda ešte išla, že som si rýchlo umyla vlasy. No a idem asi rovno spať, aký úplne sa mi nechce, som taká plná energie a taký dobrý pocit mám jednoducho z tohto festivalu. A keď musím povedať, že dneska akože sa to už proste predĺžovalo tie časy, že už to nešlo všetko tak nejak ľahko. A dokonca som počula ľudí, ktorí boli aj včera v sobotu, že nechápu, že proste to musí byť dneska strašne veľa ľudí, pretože aj vlastne včera bola taká pohoda, akože piatok bola doslova pohoda, že som ako to fakt celé vychválila, pretože sme vôbec nikde nestali na občerstvení, na veckách, všetko išlo a dneska to teda akože bolo náročnejšie, ale dalo sa to. Čakala som fakt, že horšie, takže sa nechcem veľmi sťažovať, fakt mám z tohto festivalu dobrú skúsenosť a jednoducho sa mi na ňom páčilo, nejak to bolo zorganizované. Takže keď sa to bude opakovať a budú dobrí interpreti, tak budem chodiť na livestream. Počasie úplne chválim, aký bol dneska, že totálny hit, aj mám spálené ramena, ale ako som povedala, tak radšej hits ako dažď. A inak idem teda spať, aj keď sa mi teda nechce, ako som povedala, lebo som taká natešená. Ale zajtra sa ide do práce, takže už by som mala zase spať, lebo budem zajtra zlomená. Ďakujem vám za pozretie, ďakujem za každý odber, like alebo nejaký komentár, kľudne mi napíšte aj vy, či ste boli na live streame, prípadne na kom ste boli, čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáčilo, prípadne to porovnať s minulými ročníkmi, pretože tam som ja nebola. Budem rada za akýkoľvek komentár. No a mám pocit, že my sa na budúce vidíme už zase v Paríži, takže
Au revoir. Čaute.